Slovany, Trnava, Bezinov, Bratislava, Vinohrad a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod, 14 hodín 54 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 4. Rýchlik 708, Považan, smer Piešťany, Leopoldov, Brestovany, Trnava, Bezinov, Bratislava, Vinohrad a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod, 14 hodín 54 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 4, pripravený na odchod. Rýchlik 708, Považan, smer Piešťany, Leopoldov, Brestovany, Trnava, Bezinov, Bratislava, Vinohrad a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod, 14 hodín 54 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 4, pripravený na odchod. Upozornenie na meškanie vlaku. Rýchlik 16709, Považan, zo smeru Bratislava, hlavná stanica. Pravidelný príchod 15 hodín 5 minút, ktorý pokračuje smer Trenčín, Púchov a Žilina, bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme.